všetko. Mohutný záver. To je vyhetie. Veľké finále. A to je už koniec? To je pre koniec typické. Pumba prichádza. Musíme si to zdolať. Sme to videli. Možno za to. Hej, čo tu robíte? Prečo ste ma na ten film nezavolali? A ja ho chcem vidieť. Práve sme skončili, mami. Koniec No, predstavenia. tak ho pretočíme na začiatok. Mami. Haló, Max! Budeme pozerať film! Nie. Ahoj, nesie popcorn. Čo je, vy pozeráte film? Dobrý príbeh sa oplatí vidieť dvakrát. To je... Môžeme? S dovolením. Dovolením. S dovolením. S dovolením. Dovolením. Ohnite mi. Hej, vítam vpredu. Jau. Aloha! Super. Pozor! Ticho. Tak dobre, Pumba, vyhral si. Nevadí ti to? Hakuna Matata. Timon, vieš, že v dave mám občas problémy?